Je 7. apríl, pripravili sme najnovšie správy. Republiková volebná komisia odročila zverejnenie oficiálnych výsledkov volieb, lebo sa voľby musia zopakovať v 55 volebných miestach. Na 43 miestach sa bude ešte raz voliť prezident a v 21 prípadoch sa zopakujú parlamentné voľby, pričom na niektorých miestach sa budú opakovať aj prezidentské a zároveň aj parlamentné voľby. Opätovné hlasovanie bude 16. apríla. Predseda republikovej volebnej komisie Vladimír Dimitrievič spresnil, že momentálne sa presné celkové výsledky volieb nedajú určiť a dôvod problémov sú nedopatrenia v oblasti administratívy, ako sú nepodpísané či nedodané zápisnice volebných výborov. Dnes je 43. deň vojenských zrážok na Ukrajine. Ruské sily sa presúvajú na východ. Do Ukrajiny prichádzajú zbrane z Nemecka, Česka, Turecka a prezident Vladimír Zelenský sa dožaduje ďalšej pomoci, ako zbraní, tak aj ľudských síl a nových sankcií uvalených na Rusko. Podľa jeho názoru akcie Moskvy sú od samého začiatku namierené nielen proti Ukrajine, ale aj proti celej Európe. Generálne zhromaždenie Spojených národov dnes rozhodovalo o vylúčení Ruska z Vysokého komisariátu pre ľudské práva. Odsúhlasenie tohto návrhu si vyžaduje podporu 2/3 z celkového počtu 193 členov zhromaždenia. Rusko však upozornilo členské štáty Európskej únie, že každý, kto bude hlasovať za alebo sa zdrží hlasovania, ruská strana to bude považovať za nepriateľské gesto. Na cestách pokračuje sprísnená kontrola používania bezpečnostných pásov a spôsobu prepravu detí vo vozidlách. Počas prvých troch dní akcie, ktorá potrvá do nedele, dopravná polícia evidovala vyše 13 500 dopravných priestupkov. Major Vladimír Vida spresnil, že bezpečnostný pás nemalo zapnutých až 6740 cestujúcich, pričom asi v 700 prípadoch išlo o ľudí na zadných sedadlách. Počas jazdy telefonovalo vyše 1900 vodičov a policajti zaznamenali aj 194 priestupkov v preprave maloletých osôb. V pondelok 11. apríla sa v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove bude konať regionálna súťaž Pažlivkova smotra. Súťaž organizuje agentúra pre bezpečnosť v doprave v Srbsku a hostiteľom je obec Stará Pazova. V regionálnom kole budú medzi sebou súťažiť najprv deti predškolského veku, potom prváci a ako poslední prídu na rad druháci. Na konci budú vyhlásení víťazi vo všetkých troch kategóriách. Pripomíname, že obecná súťaž sa konala koncom marca a cieľom je zvýšiť povedomie detí o dôležitosti a význame dodržiavania dopravných predpisov. Aj keď dnešné dopoludne bolo upršané, napriek tomu tržnicu navštívil veľký počet občanov. V poslednom čase sme svedkami zvyšovania cien niektorých druhov potravín a na tržnici je situácia podobná ako v obchodoch, aj tu sa ceny mierne zdvihli. V priemere sa dá hovoriť o 10 až 30% zdražení, v rukách nakupujúcich je menej tašiek a ako hovoria, vyššie ceny vplývajú na ich peňaženky, nakupujú menej a rozvážnejšie. Ceny ovocia a zeleniny sú približne rovnaké ako v obchodoch a drasticky sa nemenili. Šalát a niektoré druhy zeleniny zdraželi o 20 až 50 dinárov. Približne o 50 dinárov išla hore aj cena mliečnych a mäsových výrobkov. Blíži sa Veľká noc, kedy na stole nebudú chýbať vajíčka, no tohto roku ich v jedálničku bude asi menej. Cena za jeden kus sa pohybuje v závislosti od veľkosti od 14-15 dinárov až po 20. Husacie vajíčka stoja 120 dinárov a tesne pred Veľkou nocou sa cena vyšplhá aj na 200. V divadelnej sále v Starej Pazove zajtra o 20. hodine bude divákom predstavená premiéra hry Ľubomíra Simoviča Putujúce divadlo Šopaloviči v réžii Alexandra Baka. Predstavenie pripravili herci Ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič Číra z Novej Pazovy. Okrem Novopazovčanov sa tu predstavia aj herci z iných prostredí Staropazovskej obce. Premiéra bude zajtra o 20. hodine a na sobotu je naplánovaná repríza. Táto hra bola prvýkrát uvedená na divadelné dosky v roku 1985, bolo to 10. októbra a bolo to v Juhoslovanskom dramatickom divadle v réžii Dejana Mijača, ktorý bohužiaľ pred dvoma dňami zomrel.
Dnes si pripomíname Svetový deň zdravia. Bol vyhlásený v roku 1950 Svetovou zdravotníckou organizáciou ako pripomenutie si vzniku tejto organizácie v roku 1948. Téma Svetového dňa zdravia na rok 2022 znie Naša planéta, naše zdravie. Z organizácie pripomínajú, že klimatická kríza je aj krízou zdravia a odhaduje sa, že environmentálne príčiny ročne pripravia o život 13 miliónov ľudí na svete. Z Republikového štatistického ústavu zverejnili údaje o priemernom veku, ktorého sa dožívajú občania v Srbsku. V prípade žien je to 77 rokov a u mužov 71,5 roka. V oboch prípadoch je to v porovnaní s Európskou úniou asi o 7 rokov života menej. Pre ilustráciu, v roku 2020 v Srbsku pôsobilo vyše 20 100 lekárov, vyše 1500 stomatológov a vyše 1400 farmaceutov. Vzhľadom na celkový počet obyvateľov Srbska, štatisticky na jedného lekára pripadá 343 pacientov. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy počas posledného mesiaca s veľkým vynaložením úsilia, práce, ale aj talentu zaznamenali historické úspechy. Potom, ako zvíťazili nad klubom Topličanin a následne vyradili favorizovaný Bekament, zabezpečili si miesto v polofinále Pohára Srbska. Tréner klubu Mladosť Slavko Krňajac má na adresu dievčat len samé chvály a verí, že sa im v polofinále podarí zvíťaziť. Medzi štyri najlepšie týmy sa okrem Mladosti prebojovali aj Medicinár, Radničky a Jagodina. Polofinále sa odohrá v sobotu 9. apríla o 16:30 a finále je na programe o deň neskôr v nedeľu o 18:00. Futbalisti jednoty zo Starej Pazovy zvíťazili včera v rámci 20. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina nad mužstvom z Kikindy. Staropazovčania na domácom teréne triumfovali a strelili dva góly. Ďalší zápas sa odohrá v sobotu a súperom jednoty bude družstvo Hajduk. V piatok polooblačno, do obeda viac slnečných intervalov a po obede už len oblaky. O pár stupňov sa oteplí, najnižšie hodnoty na teplomery 11 stupňov a najvyššie 21. Slabší vietor bude mať premenlivý smer. A na záver ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Radhošť, zajtra sú to Dagmar a Albert. Zo štvrtkových správ je to všetko, príjemný zvyšok dňa.